Dneska som videla jedno video a chcela by som chvíľku pohovoriť o tom, že ma to znepokojilo a myslím si, že tie časy, kedy sme boli ticho, už skončili. Bolo to video, kde niekto teda tvrdil, že duša neexistuje, že ty si nič, cez tvoje oči sa nikto a nič nepozerá. A veľmi ma to šokovalo, že s čím ešte prídeme, že prečo máme stále potrebu prísť s nejakou novou teóriou, ktorá bude úplne vyvracať všetko, čo sme si doposiaľ mysleli, že vieme. Tvorí to chaos, komu to prospieva. A chcela som vám povedať, že je dôležité, aby sme veľmi bdelo konzumovali na sociálnych sieťach, aby sme si pečlivo vyberali, koho chceme čítať, koho chceme počúvať, kým sa nechávame inšpirovať. Pretože aktuálne tu prúdi mnoho prúdov, ktoré možno nemajú koreň. Symbolicky sedím pri strome na putnickom mieste. A tieto tvrdenia sú veľmi odvážne. A reálne vlastne nevidím ani zmysel toho tvrdenia. Hej, že čo to zmení. Duša náleží telu. Telo náleží tomuto rozmeru, tejto planete, hmotnej rovine. Duch je večný. My sme duševná podstata. Máme ducha, máme dušu, máme telo. A to je náš oblek. To je náš skafander tu na zemi. Duša náleží teda telu. Duch je večný. Nepodlieha času ani priestoru. Ani smrť sa ho nedotýka. Takže je večný. Myslím si, že je dôležité, aby sme si pripomínali tie skutočné pôvodné pramene. A pekne zvonia teraz akurát. Nepotrebujeme stále ohorovať novými a novými informáciami a verziami. Nikto ti aj tak nič nové nepovie. A za ďalšie, sme v určitej rovine vedomia, sme v určitej dimenzii, hej, sme v tretej rovine. Skáčeme do 4., skáčeme do 5. cez zvýšené stavy vedomia. Dokážeme vibrovať alebo mať frekvenciu vo vyšších hercoch. To už je dnes merateľné. Ale stále nemôžeme preskočiť rovinu, v ktorej sa nachádzame. Nedávalo by to zmysel, pretože sme sem prišli tu byť, tu zažiť všetken ten život, všetku tú vôňu života, všetky príchute života. Takže buďme bdelí, vnímajme, ako naše telo, alebo srdce, alebo ako reagujeme na rôzne informácie, na rôzne prúdy, ktoré sa k nám dostávajú dneska aj cez AIčko, rôzne teórie pribúdajú. Buďme bdelí, buďme obozretní. Síďme sa tým,
čo síti nášho ducha. Inak mne teraz veľmi tento čas pripomína veľmi, veľmi silne aramejský Otčenáš. Prečítajte si preklad aramejského, vlastne pôvodného Otčenášu, ktorý je teda diametrálne odlišný od toho Otčenášu, ktorý poznáme. A v tom aramejskom Otčenáši sa teda hovorí o tom, aby sme cítili svojho ducha a aby sme sa zbavili, alebo aby sme boli schopní uzrieť a nepodľahli učeniam falošných prorokov. A myslím, že dnešná doba, aj možno tak trochu AI, aj možno toho obrovského objemu kvanta dát, informácií, toto všetko umožňuje, že sem presakujú rôzne teórie, ktoré pôsobia chaos, ktoré pôsobia chaoticky. Takže je jedno, akým smerom sa vydáme, či sme budhisti, Hare Krishna, kresťania, čokoľvek. Je dôležité, aby to učenie, ktoré sa rozhodneme ísť, vysvietilo nášho ducha. A to uzrieme aj vo svojom živote. Že ten strom poznáš podľa ovocia. Tak, len toľko som chcela. Buďme bdelí a konzumujme opatrne. Siete sú plné, informácií mnoho. Vyberajme srdcom, vyberajme to, čo s nami rezonuje. A zostávajme nohami na zemi. Zostávajme tu a teraz, čo najviac v prítomnosti.